K nám prišli, vieme, že ste stará mama, potom by sme chceli od vás nejaký recept starej matere. Máte niečo pre nás? Páči, tak vám poviem, ale najlepšie by bolo, keby ste to aj videli, tak niekedy na technických prácach, keď budete mať, tak si ma môžete pozvať, tak ja vás môžem. Berieme si obyčajný kastrolík, aj s drevenou lyžicou, do neho nalijeme 60 ml, no 6 deci vody a 30 dekagramov smetolu, to je ako jeden smetol, až 5 deko z ďalšieho smetolu, to dáme prevariť na pec a drevenou lyžičkou to sem tam aj zamiešame a keď to vrie, do toho vsypeme 50 dekagramov smetolu, 6 decilitrov vody a 30 deka múky hladkej, z toho uvaríme kašičku. Ako dlho si varíme? Chvíľku, tá vodička, keď zavrie, tak to hneď je tá kašička. Neprevárame ju, aby nám spodu moc nechytalo. Len ona sa hneď zhustí a chvíľočku len povaríme, možno takú minútku, ani toľko nie. Odstavíme na bok, lebo do nej potrebujeme zabiť teraz po jednom 8 vajíčok. A budeme to zasa po každom vajíčku dobre miešať. Takže dáme tam 8 vajec ešte, áno. Keď to vychladne, tak zabijeme jedno vajíčko, premiešame, druhé premiešame riadne a z toho nám vznikne taká hladká kaša, ktorú potom ozdobným recúškom zdobíme potom také kolieska na plech, vytláčame z toho vrecka z túto zmes a robia sa nám také krásne kolieska, ktoré potom hneď po upečení prekrajujeme ešte teplé, lebo ich potrebujeme plniť. No a vyjde z tohoto receptu, keď chceme menšie kolieska, aby to boli také ako jednohúbky, také 2-3 krát zahryznúť, tak ich vyjde 70 a keď urobíme klasické, že chceme také ako z cukrárne, tak ich vyjde. Keď musíme piec v už predhriatej rúre na 220 stupňov a stále ju takto máme zapnutú a nesmieme 15 minút pozrieť do rúry, 20 minút sa pečú, 15 minút nepozrieme do rúry, lebo oni sa krásne hneď v tých začiatkoch nafúknú. Keby sme ju pootvorili, že ideme sa na to pozrieť, tak by nám to spraslo. Takže nesmieme pozerať, to je základ toho, že 15 minút, keď oni sú už potom také zapečené po 15 minút a ešte ich tých 5 minút necháme, lebo sa volajú odpaľované, musia sa tak trošku ako pripáliť, tak tedy už môžeme na to pozrieť. Ale tak vždy si tam nastavím si taký budíček, taký čas, aby som vedela, že už 15 minút sú v rúre. To je dôležité, lebo ináč keby sprasli, už potom sa nám nedajú ani prekrojiť, ani nemajú takú nafúknutú hmotu, tak zle by sa potom plnili. No a môžeme pristúpiť teraz k plnkám. Jedna plnka je trošku sladšia, lebo je karamelová a tá druhá je celkom bez cukru. Preto ich rada pečiem, ako som v úvode povedala, že nie sú moc sladké. Takže dávam tam takú karamelovú plnku na spod a potom ide taká ľahká penová. Tak tú prvú plnku, to je taký základ karamel, že si upálime 30 deka cukru kryštálového na taký karamel a zaliejeme ho vodou, tak zalievam tak 3 decilitre vody. Keď sa ten cukor v tej vodičke roztopí, potom odoberiem 1 deci z toho, tej zmesi už urobenej, lebo tá časť pôjde na polevu. A k týmto 2 decilitra vody, ktoré tam mám, pridám ešte pol litra mlieka, 5 decilitrov mlieka, no a to nechám prevrieť a do toho to zahustím 2 zlatými klasmi. A urobí sa taký krém ľahký, taký karamelový, ktorý potom plním tieto venčeky, dám na spod a teraz ide druhá plnka, ktorá je taká ľahká. No tu si zvyknem, keď idem ich piec robiť, tak pol dňa dopredu, alebo aj deň dopredu, môže aj dlhšie stať, ale môže len 4 hodiny, keď by sme ich chceli hneď ten deň podávať. Takže je to plnka z mlieka, že dám 8 decilitrov mlieka variť s 1 vanilkou a do toho dám 20 deka smetolu a 1 celú dceru stužený pokrmový tuk. To sa všetko rozpustí, to väčšinou v tom hrnčeku taký nad parou, to sa tak akože uvedie skoro aj do varu a nechám to schladiť a potom to mixujem, schladené mixujem mixéry, čo má taký mixer, čo má také nožičky, to tak sa rozmixuje riadne s 1 žltkom.
5 minút, mixujem 5 minút, to zase si tak nastavím čas, aby ozaj 5 minút sa to mixovalo a to také rozmixované vložím do chladničky na 4 hodiny a po 4 hodinách to vyberiem, niekedy mi to aj dlhšie, keď hovorím, že na sviatky pečiem, tak deň dopredu si toto už narobím, môže aj celý deň stať, potom sa rýchlejšie vyšľahá. Potom to zase šľahám v šľahači s metličkami, čo je šľahač, to sa vyšľahá na takú ľahkú penu. To nie je ako plnka, ale to je ako keby tam bola smotana. Potom to zase s dobinným resuškom robím na ten venček, na tú karamelovú plnku dám tú ľahkú túto smotanovú plnku, priložím vrch z veterníka a poliejem ho karamelovou polievou. Ten deciliter, čo som si predtým odložila z tej zmesi, z toho karamelu, dám také teplé, jak mi to vychladlo, tak to ešte zohrejem a dám do 30 deka mletého cukru a zase to rozšľahám a z toho je polieva. Keby sa zdala hustá, kedy sa tak, že je taká hustejšia, tak trošička citronovej šťavy, tak z pol citróna, aj nie, tak lyžička malička šťavy citronovej, aby to bolo také kyslé. Poliejem, nechám stúhnuť, tak tá polieva rýchlo stúhne a môžeme papať. Dobrú chuť, všetci sa oblizujú, lebo sú šťastní, že máme napečené šišky domáce. Takže sa teším, ak ma pozvete, keď budete mať technické a budete si niečo plánovať piec, tak môžeme naplánovať aj tieto veterníky. Nie sú drahé a naučíte sa. Najlepšie, keď to budete vidieť, tak si to môžeme, tak vám pri tom pomôžem. Tak, ďakujeme vám, že ste si nás... Na začiatku sa vám chcem poďakovať, že ste prijali pozvanie urobiť s nami rozhovor do nášho časopisu. Takže prídeme na prvú otázku. Ako dlho učíte na našej škole? Na tejto škole som začala učiť od roku 1990, čiže môžete si vypočítať. Dobre, a na ktorú triedu si najviac spomínate, alebo budete spomínať? Najviac si spomínam na triedu. Vlastne to sú terajší maturanti, teraz toho roku maturujú. To bola jediná trieda, ktorú som učila od prvej triedy až vlastne po 6. triedu. Bola to úžasná trieda, vynikajúci kolektív. Stále si na ne spomínam. Ktorý predmet najradšej učíte? Matematiku jednoznačne. Spomínate sa aj na nejakú perličku, ktorú žiaci povedali? No tých perličiek je veľa. Najviac perličiek býva v prírodopise alebo v týchto prírodovedných predmetoch. Asi nie. Nezapisujem si. Prezradíte nám, aký je váš obľúbený film, jedlo a farba? No, film, veľmi rada sa smejem, takže sú to všetky také inteligentné komédie. Nemám rada kečupovky, ani proste katastrofické filmy. A momentálne, čo sa mi najviac páči, všetky trídový ľadové. No, farba, ja viem, rôzne farby sa mi páčia, všetko. A jedlo? A jedlo, to, ktoré nemusím variť ja. A za čím vám bude najviac smutno, keď opustíte školu? No, to bude asi ešte dlho trvať, kým opustím školu, ale keby som musela opustiť školu, tak asi by to na prvom stupni bola tá dravosť a chtivosť detí učiť sa. Ale na druhom stupni tam je to horšie. Prezradíte nám, prečo ste sa rozhodli stať učiteľkou? Ako si to vyšlo? Pôvodne som nechcela byť vôbec učiteľkou, moje plány boli celkom iné a nejak sa to tak zašmodrchalo, že som sa stala učiteľkou. Ale neľutujem. Ďakujem vám za rozhovor. Naše obedy. Boli by sme veľmi radi, keby ste nám prezradili nejaké dekorácie. Takže 3 žltka, 3 polievkové múky polohrubej, prášek do kočiva a 1 polievková lyžica oleja. Potom na plnku potrebujeme pol deci kávy, rum, cukor a na šľahačku, teda na návrh torty potrebujeme 2 šľahačky, 33%, 2 mandarinkové kompóty, šťavu aj s kompótom, 2 oleje, 2 oleje pudingy, ktoré sa nevaria, ktoré sú bez varenia. Potom všetko asi. Teraz urobíme si najprv ten korpus, to znamená tie bielka, vody a cukor, žltka vymiešame spolu
aj olej, upečieme korpus. Keď je korpus upečený, tak sa dá do toho varicín kávy s rumom, sa poleje. A keď sa poleje, tak sa urobia tieto dve šľahačky, mandarinkovej kompóty a pudinky. To sa všetko dá do jednej misky, ktorá sa zapre, zamieša sa, zadrepe sa a návrh sa dá na ten korpus. Dá sa to do hodiny do chladničky a koláčne. Takže ďakujeme, že ste si na nás našli čas a určite veríme, že si vaše recepty skúšame na žiakom. Ďakujem. Dobre. Pani učiteľka Rimla, na Slovensku sme skončili druhý. Tušili ste, že vyhráme aj v Berlíne? Ani sa nám nesnívalo, že vyhráme na Slovensku, nie to ešte do Berlína, takže boli sme veľmi milo prekvapení. Projekt spomedzi tých, čo boli v Berlíne? Náš projekt bol úplne iný, každý bol vlastne úplne iný, ale možno, že aj preto bol taký iný tým, že nebolo tam moc počítačových informačno-komunikačných technológií, ale bolo to skôr zamerané na históriu a tým sa možno vyšlo. Čo sa vám v berlínskej škole a prečo? V škole sa mi veľmi páčilo, boli sme na takej možno bohatšej škole, takže možno to bolo aj trošku ovplyvnené, ale pekné bolo, že mali v triede veľa pomôcok, mali k dispozícii kedykoľvek počítač, mali veľa políc s knihami, všetky pomôcky, ktoré my nosíme z kabinetov, oni mali v triede, takže bol tam trošku, ak sa povie, bordel, ale môžem povedať. Ale bola to zase taká pracovná atmosféra. Na chodbách mali všade separovaný zber, mali farebné koše, takže bolo tam pomerne čisto. A školský dvor mali krásne, mali tam pingpongové stoly, lavičky, mali tam možnosti, ako aj tú prestávku tráviť športovo a tak lepšie ako... Samozrejme, veď bol výborný, za 5 minút zmizol, ste ho zjedli hneď. Učiteľkám ďakujeme za ich čas a ďakujeme za krásne interview. Aj my ďakujeme.